Svojou tvorbou nás poteší naša hostka z meste Chmelnický, Mária Holuk. Pani Mária je študentkou Chmelnickej humanitnej a pedagogickej akadémie, štipendistkou Chmelnickej oblastnej štátnej správy, laureátkou medzinárodných a celoukrajinských súťaží, dobrovoľníčkou, solistkou Mestského dýchového orchestra mesta Starokostantinie, taktiež spolupracuje s Orchestrom Národnej akadémie štátnej pohraničnej služby Ukrajiny. No, to by stačilo pre piatich ľudí. Privítajme umelky. Maria hudu.